Tu sa Adam s mojou sestrou, nechce mi dať pokoj, tak musím to s ňou teraz natáčať, ona mi aspoň drží kameru, tak je ako môj sluha, no. Ideme to pustiť. Geometry Dash, to je naša dnešná hra. Dáme play. Díky, že to natáčaš. Mišelka, buď teraz ticho, ty mi nehovor do videa. Tu som dal jednu. Ako môžete vidieť, že ja som to hral. No, to som len tak skúšal, ešte som to nevyhral. Nevadí, poďme na prvý level. To som dal iba na jednu mincu. Lebo no, jak to mám povedať, jak to mám vysvetliť? Mišelka, buď ticho. Ty ešte nevieš vyprávať tak dobre, jak ja. No, takže už som to hral, neviem, kde sú mince, ale na to raz dojdem. To je teraz jedno, poďme hrať. Ja aj kúkal som sa do kamery, ospravedlňujem sa. Teraz už to dám. Počkaj, natáčaš? Ja aj zase som sa kúkal do tej blbej kamery. A ježiš, čo je dneska so mnou? Fúr sa kúkam do kamery. No na budúce natočíme Minecraft. Natočaj Minecraft. Ja, Mišelka, buď ticho, zase fúr ma to ruší. A vieš, potom to neviem urobiť. Ale to hraješ na tablete. No a Mišelka, buď teraz ticho, keď vyprávam ja, lebo video je raz zase moje. A nemáš mi do toho čo vyprávať. A tu bude osňa. A ideme na raketu. A počkaj, nejak to mám, tak. Aha. Ježišmaria. No tak. No. Tu bude minca, to som prišiel aj sám. Ja sa to ani nesnažím dávať na minca, ale na to skóre. No. Ja zase som sa kúkal do kamery. Mišelka, choď prosím ťa ďalej s tým oným, lebo už ma to trošku štve. Mišelka, trošku ďalej, ťa poprosím. Takto? Počkaj, teraz sa nebudem kúkať do kamery, už som niečo povedal, že normálne to tak, aby bola vidno celá obrazovka. Ježišmaria, čo ty robíš? Už je. Kvôli tebe budem mať veľa dislikeov, počkaj, potom ti to zrátam všetko. Môj kamarát mi poradil natáčať túto hru. A no, neviem, čo ešte mám povedať o hre. Myslím, že som povedal všetko, čo treba. Treba sa na to sústrediť. Treba preskakovať aj také trojité. Teraz ja som dal tie trojité osňače. Tak som zase nedal toho, som sa kúkal do kamery. Mišelka ho trošku ďalej odo mňa, lebo ešte jak ti to mám povedať. Ja zase som sa kúkal do kamery. Kvôli tebe. No dobre, posledný pokus, potom už ideme ďalšie kola. Lebo to je už nenormálne. 2 hodiny hrám jedno kolo. Buď ticho. Ja natočím ťa, ak vyzeráš. Nevyzerá zle, vlastne moja sestra. Pre niekoho, no, keď je to zaujímavé, tak je blondína, má 7 rokov a no čo, no, fuj. Je to moja sestra, nemám ju rád. Tak čo?
Dobre, díky. Lepšiu správu si mi ani podať nemohla. Zase som sa kúkal do kamery. Dobre, stačí. Toto som nedal ani na jednu mincu, lebo neviem, kde to je, ťažké to je. A ešte čo som chcel povedať, že tu je také malé nastavenie, ten trojuholník, že keď na neho kliknete, tak začnete tam, kde aha, pozrite sa, kde je ten diamant, takže tak sa mi to ľahšie vyhráva. Mám to trošku dávam za chvíľku viacej hlasu. Čakať. Takáto je hudba, ale neviem, či ma teraz je počuť. Tak tu za chvíľku radšej stíšim. Počkajte. Len teraz, tam je jedna. Trošku to stíšim. To takto. No to je lepšie. No tu bude toto, to sa nemám rád. Minca. Ježišmaria. Počkať, no tu, áno. No, Michalka, dúfam, že to máš normálne tú kameru. No. Nechcem dávať na YouTube také, kde nie ani vidno nič. To radšej chcem umrieť. No ešte by som ani raz neumrel, keby moja sestra, čo všetko pokazí. Všetko pokazíš. A zase to pokazila, lebo som zaskúkala do kamery. Ani sústrediť sa kvôli tebe neviem. No a vyhrali sme to. No dobre, to je teraz jedno. Toto kolo sa už pokúsime dať bez toho nastavenia. Michalka, zase kúkam do kamery. A sa ma to bude rušiť. To nie je ťažké kolo. Michalka, normálne to drž tú kameru, ježišmaria. Nemôžem sa pozrieť. No to som dal. Zvyčajne tam umrem. A tu nesmiem skočiť. Zavádza mi to tá kamera. To bude ťažšie. Ja mám takúto stratégiu v tom. A proste niektorí sa snažia to vyhrávať nevím jak. A idú tam v strede sú. Tam sa zdržiavajú. Ako vidíte, dá sa nastaviť aj také iné nastavenie, že vám to ukazuje percenta. Ja to zaujímam, už ide viacej. Dal som to zariekol, nevadí. Tu sú ešte iné levely. Napríklad takéto. Toto mi ani moc nejde. Vidíte? Ja to dodrbem. Kvôli mojej sestre. Zas mi niečo hovorila. Jak mám uhnúť hlavou? No nevadí, toto je ťažké. Dajú sa aj vytvárať levely. Takto. Počkaj, čo som to chcel. Nový. Toto. A proste iba vytvárať. Ja som na to není až taký dobrý, ale pokus, keď to stiahnete, mohli by ste aj tak robiť. Že vytvárať level, to sú ďalšie nastavenia. To do toho radšej ani nebudeme robiť. No, takže pre mňa je to dneska všetko. Až ma bolia prsty. Tak Michalka, požičaj mi to, nech sa vyjadrím k tejto hre. A ty si to mala celý čas takto? Ne. Takto? Ne. Takto?
Áno, na celú To je teraz jedno, no. Už 10 minút natáčame, aj 5 sekúnd. No takže, to by som toto video ukončiť. Nezabudnite dať like, poprípadne aj nejaký odber, keď sa vám to bude ľúbiť. Môžem natočiť viacej videí, môžem aj na počítači natáčať, môžem všetko, môžeme ísť aj von, aj tam niečo natočiť, nejaké ďalšie videá o tej šialenej cigánke, lebo ona sa tu zdržuje furt. Poznáme aj iných galantských šašov, napríklad ako to mám povedať, aj proste sú tu šialenci, ktorí sú blbí, no. Takže čuste.